Ľudia sa vracajú na miesta svojej minulosti z rôznych dôvodov. V staršom veku to však už väčšinou býva pátranie po svojich koreňoch. Takto sa do Liptovského Mikuláša vrátil aj Peter Štark. Jeho predkovia založili v 19. storočí v meste práve v týchto miestach prvý liehovar a v tomto dome sa aj narodil. Petra Štarka prijal v piatok aj primátor Ján Blcháč a odovzdal mu pamätnú medailu mesta a pamätný list. Chcel som hlavne vidieť, kde sme boli cez vojnu. Chcel som sa pozrieť do tých jaskýň, pretože ja sa veľmi nepamätám, ako to bolo, čo tam bolo. A som chcel nájsť tie jaskyne a tam sme boli cez vojnu s partizánmi a to som im bol veľmi povďačný, že nám to zachránili život. Jaskyne v sypkých skalách nad Liptovskými Matiašovcami s pomocou vojnového historika Oldřicha Vaňka našli a skontaktovali sa aj s rodinou Zborového, u ktorej sa ku koncu druhej svetovej vojny tiež ukrývali. Dlhé roky som ich hľadal a nakoniec som našiel syna tej rodiny a s tým som teraz v styku. S tým som sa chcel zoznámiť. Keďže rodina Petra Štarka, ktorý pred 50 rokmi emigroval z bývalého Československa a momentálne žije v Kalifornii, založila už takmer 1,5 storočia trvajúcu tradíciu liehovarníctva v Mikuláši, chceli sme vedieť, či nemá v pláne v nej pokračovať. To nie, to sme robili. 10 rokov sme investovali, hľadali investície na Slovensku, v Poľsku a v Česku a boli nejaké investície aj tu na Slovensku. Mario Kermiet, televízia Liptov.